Volontere zo z Holandii pravia letnú čaľňu kocúre. Andrej Ľubka, mladý písateľ z Ukrajiny, svoju tvorčosť predstavil keď z turskej publiky. Ekologijný ruch Želený Persenji, cerkovný odbor parohii Svetoho Otca Mikolaja zo Zruského Kerestúra, organizovali ekologijno-podzekovný schod u Vodici. Predstavíme vám i zahradku familii Siv zo Skuli. To ti i druhi pripovedki zo z našej zajednici, hodni ste patric i tej nedzelju našim standardnim terminu. Телевизионный магазин 26 июля на 20 годин.